Ahojte, vítam vás pri novom videu pri príležitosti slnovratu a tzv. Začiatku astronomického leta. Som si pre vás pripravila takéto video, kde v podstate spravím výklad na to, že čo nám to leto prinesie. Budete si intuitívne vyberať z dvoch kôpiek, ktoré už mám pred sebou pripravené, ako vidíte, ale skôr ako sa v podstate dostanem k tým výkladom, tak vám poviem niečo o tom slnovrate a v podstate o tom prvom letnom dni, ktorý je 21.6. v pondelok. Slnovrat, čiže nám sa to javí na oblohe, ako keby slnko stálo, a to znamená, že v podstate slnko dosahuje svoj vrchol. A presne tento vrchol dosiahne 5:33 ráno. A v niektorých krajinách považovali tento deň za veľmi výnimočný a robili rôzne rituály a tancovali okolo ohňa a v podstate uctili si príchod toho leta, pretože mám pocit na základe tých energií, že jednoducho to príde taký ako keby nový dých do našich životov, a keďže sme už na úplnom takom konci našej takej najhlavnejšej transformácie, tak v podstate som sa rozhodla aj preto urobiť výklad na túto tému, lebo veľa ľudí zažívalo v podstate ešte nejaké ťažké veci a mne o tom hovorili aj kolektívne kartičky, ktoré vyťahujem každý deň na mojom Instagrame. Týmto vás na ňo aj pozývam. Moje meno tam je Nikola_Maršalik cez SZ. No a v podstate aj posledné dni, aj dnešná kartička, ja to nahrávam v nedeľu, čiže posledný jarný deň, bola kartička 10 mečov, čo nám hovorila v podstate už o tom, že to najhoršie už je za nami a my v podstate máme už tú silu vstať a ísť do tých nových vecí, do tých nových začiatkov, a presne to odštartuje to leto. A predtým sme mali kartičku diabla, ktorý nás ešte lákal na tie staré chodničky. A predtým sme mali kartičku 8 pohárov, čo tiež už hovorí o takej rezignácii, že už v podstate je čas odísť a nechávame to staré už za sebou plynúť. A v podstate tie rituály stále spočívali v podstate okolo symbolom tohto dňa alebo tých rituálov bol oheň. A má to obrovský súvisť aj so slnkom. Slnko je ohnivé a aj s našou v podstate tretiou čakrou to má súvisť, pretože to je ako keby ten oheň v nás. Ten solar plexus má aj žltú farbu. No a v podstate on to hovorí o tom našom seba vyjadrovaní, čiže v podstate keď príde ten ako keby taký príval tej novej energie, tak ako keby sa prebudí tým prvým letným dňom aj ten oheň v nás, čiže to slnko, čiže budeme mať ako keby takú silu ducha, silu vyjadriť sa, silu v podstate ako keby nás naplní takým tým sebavedomím a budeme taký viac rozžiarení a v podstate takto, lenže mám aj pocit, čo sa tej energie týka, že ako keby sme boli ešte rozdelení na také dve skupinky tých ľudí, alebo ako by som to povedala. Niektorí už ako keby prešli do toho nového príchodu a už sa tak chopili tých príležitostí a tých šancí a už ako keby sú tam, že už prešli cez ten most a už sú v tých nových veciach, ale niektorí ešte ako keby cítia vo vzduchu tú zmenu alebo niečo také, že je to veľmi, veľmi blízko, to, čo prichádza, ale ešte stále majú pocit, že akoby ich niečo drží, alebo že sa nedokážu ešte tak úplne pustiť tých starých vecí. No a preto ma aj napadlo, že spravím ten výklad na dve kôpky a sama neviem, čo kde bude. Ja som si v podstate tie kartičky už vybrala, zamiešala, zvolila som dve
kamienky na nich, tigrievko a sodalit, takže budete si vyberať. No a v podstate uvidíme, aký odkaz nás tam čaká, pretože ja mám veľmi veľké očakávanie od tohto leta a malo by to naozaj priniesť už tie také veľké zmeny, ktoré v našom živote potrvajú, čiže také dlhotrvajúce zmeny. Samozrejme v tomto období budeme mať veľmi vycibrenú intuíciu, čiže dávať dôraz na to, čo cítime, rozhodovať sa podľa tých pocitov a už ako keby nedržať sa toho starého, už to pustiť, už to nemá priestor v našom živote a aj zvonku budú chodiť jednoducho energie, ktoré nás pritlačia k tomu, aby sme sa rozhodli, aby sme ukončili všetko staré, čiže presne je to taká tá energia, ktorá poukáže na všetko nefunkčné a dotlačí nás už do tých zmien, keď sa nebudeme vedieť ako keby sami rozhodnúť, čiže veľmi dobré obdobie na také naozaj veľké, až by som povedala, také životné zmeny. Čiže ak pociťujete ešte tú takú záťaž na sebe, že patríte ešte k tej skupinke, ktorá už cíti, že veľmi už by niečo chcela zmeniť, ale ešte to nejde, ešte to stojí, ešte sa to nedá a v podstate sú v takom očakávaní, tak skúste sa jednoducho uvoľniť a naozaj počúvajte svoju intuíciu, čo vám hovorí a svoje pocity. No a možno si aj nájdete v jednej z týchto kôpiek nejaký odkaz, ktorý vám zapadne ako puzzle a budete vedieť, že čo máte ďalej robiť. No a v podstate ešte by som povedala, že celý tento proces alebo všetky tieto energie nás vedú k tej vlastnej autenticite, aby sme v podstate vyjadrovali tú svoju pravdu, ktorú v sebe nosíme a aby sme si v podstate aktivovali ten náš solár. A keď máme solár zablokovaný, tak sa môžeme cítiť taký bez motivácie a taký bezmocný a v podstate bez toho sebavedomia, taký zatrpknutý. No a ľudia, ktorí už sú ako keby v tej druhej skupinke a už sa im odblokováva ten solár a to naše slniečko a už dokážu viacej žiariť, tak práve tí, ako som povedala na začiatku, už budú mať tú ľahkú energiu, tie nové nápady, nové príležitosti a v podstate pritiahnu si do života tie nové skvelé veci. Tento deň, prvý letný, je takisto aj portálový deň GAP, čiže zase nám je aj prístupná taká brána a v podstate nepoddávajme sa, lebo respektíve ešte tá skupinka, ktorá sa cíti ešte byť taká pritlačená k niečomu starému, tak Saturn je vo váhe, takže môžete v podstate na základe toho ešte pociťovať také nejaké smutky z minulosti, alebo že budete spomínať na nejaké staré veci a dokonca možno aj nejaké veci, ktoré ste zažili v ďalekej minulosti, čiže ešte vás môžu niektorých prepadnúť po tom slnovráte takéto pocity, ale naozaj musím povedať, že čo sa energie týka, tak úplne to najhoršie, čím sme si prechádzali, máme už za sebou a už každý smeruje k tomu v podstate svojmu slnku alebo svojmu šťastiu, len presne dávajme si pozor, aby sme si to zbytočne neblokovali sami svojimi myšlienkami a v podstate na takej mentálnej úrovni, aby sme nespadli do tých nejakých našich vlastných obmedzení alebo do tých nejakých horších stavov, pretože úplne zbytočne si v podstate brzdíme sami príchod toho nového, ktoré už naozaj je za dverami, klope nám a už len aby sme si to všimli a siahli na to, čo si zaslúžime. Isto nám tieto energie hovoria o tom, aby sme vykonávali veci aj cez svoj strach, aby sme ako keby vystupovali z tej svojej komfortnej zóny, aby sme išli do toho nového, aj keď nám to vytvára nejaké obavy, pretože práve tým ako keby získame tú svoju silu, ako keby prídeme do tej svojej moci. No a
Ešte by som chcela povedať, že pred tým vlastne slnovratom sme mohli pociťovať také dni, že sme potrebovali možno ľahšiu stravu alebo viacej spánku alebo viacej sa hýbať alebo piť viacej vody. A je to práve spôsobené tým, že práve prebieha ako keby také dočistenie na tej takej energetickej úrovni. No a telo sa prirodzene chce ako keby zbaviť nejakých tých starých vecí. Čiže presne napríklad voda ako keby chce vyplaviť tie staré vzorce našeho správania, myslenia, tie staré energie, čo nám už neslúžia a ľahšiu stravu, čiže chce zhadzovať ako keby aj kila aj na tej fyzickej úrovni, takisto viacej pohybu, aby sme sa vypotili v podstate od tých, všetko to sa vám nezdá, ale takýmto spôsobom aj sa aj telo zbavuje v podstate tých škodlivín a všetkých možných nánosov. No a táto energia naozaj hovorí o tom, že už není čas ani dlhšie čakať a fakt, ak sa nachádzate v nejakom prostredí, kde jednoducho nechcete byť, už by ste mali odtiaľ odísť, už zbaviť sa v podstate tých všetkých starých vecí, presvedčení, pretože vás tam kope už do toho nového. Takisto, ak máte v okolí nejakých negatívnych, toxických ľudí, veľmi obdobie, ktoré vám fakt hovorí o tom, že pustíte sa ich a choďte si za tým svojim šťastím, že v podstate všetky tie blokády, ktoré sú okolo vás, tak už teraz je jednoducho čas odísť od toho, či už od partnerstiev, ktoré sú nefunkčné, alebo z práce, ktorá vás nenaplňa, nebaví a v podstate všetko od nás chce, aby sme si uvedomili v podstate tú svoju silu a veľa ľudí aj málo pred sebou nejaké také závažné rozhodnutia, pretože presne tieto energie nám aj budú prinášať také, aby sme sa jednoducho rozhodovali medzi jedným a druhým. No a chce to od nás, aby sme sa rozhodli pre to, kde nás vedie svoje srdce, aj keď kvázi môžeme mať z toho nejaké obavy alebo strach. Takisto, ak rozmýšľate, že začnete, ja neviem, podnikať alebo pracovať sami na seba, veľmi vhodné obdobie, že naozaj tie energie sú s tým letom sú perfektné. Samozrejme to nebude tak, že príde prvý letný deň, bum, a táto energia je tu a teraz sa všetci posunieme, to nie. Ale toto bude, tieto energie v podstate nás budú obklopovať celé to leto, čiže aj tento výklad bude na niekoľko mesiacov od toho prvého letného dňa a podľa toho, ako sme pripravení, podľa toho nám do života v podstate vstúpia tieto zmeny, ale toto nie sú maličké zmeny, toto sú zmeny, ktoré naozaj pocítime už v svojich životoch. Takisto môžeme mať pocity, že potrebujeme niečo meniť na našom vzhľade alebo spôsob líčenia, spôsob obliekania. Nebraňte sa tomu, jednoducho je to prirodzené. Ak sa niečo mení vo vnútri nás a tá transformácia bola taká ťažká, tak samozrejme aj navonok sa chcú veci zmeniť. Ako som už hovorila, veľmi vycibrenú intuíciu budeme mať a taktiež by sme mali aj prebrať iniciatívu za ten svoj život a v podstate prejsť už tou bránou. No a ešte by som chcela spomenúť, že v podstate ak budeme počúvať tú svoju intuíciu, tak jednoducho sa pred nami ako keby vyjasní tá cesta. Čiže je to také, že teraz sú vo vzduchu také energie, ktoré nás vedú tak, aby sme išli na tú cestu, na ktorej máme byť, aby sme našli ako keby to presné miesto na svete, kde máme byť. Čiže veľa ľudí môže pociťovať aj, že chcú sa odsťahovať možno do zahraničia alebo urobiť fakt nejaké veľké razantné kroky. A je to práve preto, že všetko sa čistí z tej našej cesty a aby sme boli presne tam, kde máme byť, medzi ľuďmi, s ktorými máme byť a vykonávali to, čo máme vykonávať. V podstate, aby sme išli do tej svojej sily. Čiže všetko so všetkým nám to tak súvisí.
presvetľuje sa to naše vedomie a taktiež, keď v podstate som vám spomínala o tých rituáloch, ktoré vykonávali, takže môžete si aj vy vykonať nejaký manifestačný rituál s ohňom alebo akýkoľvek rituál s ohňom. Takže v podstate, pretože ten oheň je vlastne tým symbolom tohto príchodu leta. No a to je asi všetko také, čo by som povedala ohľadom tohto. Pozrieme sa, čo nám ešte objasnia viacej karty. Tak ja som si v podstate nachystala 2 kôpky. No a už som si aj premiešala tie karty, vyťahovala som, a nepoviem vám ani počet, pretože nie je tam rovnaký počet kariet a nepoviem vám zatiaľ ani nič o tých kamienkoch. Takže teraz o chvíľočku budete o svojich obrazovkách vidieť 2 kôpky a chcem, aby ste si vyberali intuitívne. A čo to znamená intuitívne? Vlastne chcem, aby ste si aj vycibrili viacej tú intuíciu, aby ste sa na základe nej dokázali aj rozhodovať. Takže budem robiť častejšie aj takéto videá, no aby v podstate ste začali používať tú intuíciu a nerozmýšľajte jednoducho nad tým hlavou, že ktorá kôpka sa mi viac páči alebo ktorý kamienok, ale skúste ako keby ten taký pocit v sebe, kde vás to viacej ťahá. Niekedy nám myseľ hovorí, že vyber si prvú kôpku, ale cítime niečo, že radšej si vyberieme druhú kôpku. Zatiaľ máte na výber iba z 2, ale budem robiť aj videá, kde bude na výber z 3 kôpiek, zo 4, z viacerých jednoducho. Takže takto, aby sme si to trošku cibrili. No a tam, kde vám to, čo vám prvé napadne, že ktorú si máte vybrať, alebo kde vám prvé padne zrak, tak to si jednoducho vyberte. A tam sa skrýva nejaký odkaz práve pre vás, ktorý vám ešte ako keby... Uvidíme, čo tam je, lebo ja som tie karty ešte nevidela, takže teraz, keď na svojich obrazovkách uvidíte tieto 2 kôpky, dám vám nejakú minútku ticha, aby ste si možno trošku aj pomeditovali nad tými kôpkami, aby ste vlastne vedeli, že ktorá je tá, ktorá je pre vás. Možno vás to bude ťahať ku obidvom kôpkam, takže môžete si pozrieť oba výklady, ak chcete. V podstate urobte si len taký nádych a výdych a chcem, aby ste si intuitívne vybrali. Takže teraz vám dávam tú chvíľku na vybratie. Takže dávam vám minútku, aby ste si jednoducho intuitívne vybrali, ktorá kôpka s vami viac rezonuje, ktorá kôpka sa vám viac páči, ktorá vás viac priťahuje, tak ako som hovorila, nerozmýšľať veľmi nad tým. Takže dávam vám chvíľočku na rozhodnutie, budem chvíľku ticho. Trošku si pomeditujte, zhlboka, nádych, výdych. A v popise videa sa potom viete prekliknúť už na svoju kôpku. Takže, kto sa ešte nerozhodol, stopnite si video a ešte nad tým ako keby pomeditujte a teraz prechádzame na kôpku číslo 1, čiže tigrievko. Ešte vám to takto trošku priblížim. Toto je tigrievko kamienok a toto je sodalit. Takže vidíme sa pri vašej kôpke. Ahojte, vítam kôpku číslo 1, ktorý ste si vybrali tigrievko. Tento krásny zlatohnedý alebo taký zlatožltý kamienok. Tento kameň ste si nevybrali určite náhodou, pretože nám pomáha ako keby nazrieť do svojho vnútra, dáva nám taký pocit bezpečia, odstraňuje nám nejaké citové blokády a taktiež nás ako keby ochraňuje od tej pripútanosti k nejakým takým pominuteľným veciam. Takže tak to vyzerá. Veľmi krásny.
Dúfam, že vás vaša intuícia naviedla správne. A ja som si teda otočila tie kartičky. No a je to sranda, pretože tie karty stále tak podčiarknú to, v podstate, o čom hovorím už predtým. Takže úplne som nadšená z toho, ako to všetko funguje. No a tu sme sa stretli, tu som sa teda ja stretla s ľuďmi, ktorí si vybrali túto kôpku, ktorí sú momentálne v tej energii 9 mečov. To je táto kartička. A v podstate táto kartička 9 mečov hovorí o tom, že ešte sa nachádzame v tých nejakých našich myšlienkových blokádach. Sme niekde, kde sa cítime byť veľmi obmedzení, že nemáme tú svoju slobodu, že niečo nás ohraničuje. Tie vrany vždycky znamenajú myšlienky, meče sú taktiež myšlienky, jedovaté myšlienky, ktoré nás ako keby jemne pichajú, režú, ale my sme sa dostali do tejto situácie ako keby tak vlastnou ako keby mysľou, že sami sme si na vine tomu, ako sa cítime, pretože stále je tu tá biela holubička, len my nechceme jednoducho vidieť to východisko. Čiže táto situácia, v ktorej momentálne ste, toto je všeobecné čítanie, teda výklad, takže dopasujte si to, že či je to skôr na vašu pracovnú stránku alebo partnerskú, ale ja mám pocit z týchto kariet, že toto je skôr ohľadom tej pracovnej sféry alebo tej budúcnosti materiálnej a v podstate tých 9 mečov, pre niečo sa tu vy momentálne trápite a niečo vás tu nejaké vaše presvedčenia, alebo presne ako som povedala, tie staré myšlienkové vzorce nás tu jednoducho blokujú. Zároveň je tu karta Esa pohárov v druhej pozícii, čo je pre mňa stále karta takého upozornenia. A táto karta mi hovorí o tom, že jednoducho my sa nechceme pozrieť na to, ako sa realita naša má, ale bujame niekde príliš v oblakoch. Niekde si ulietávame a nechceme jednoducho prijať, alebo vyslovene, že robíme všetko preto, aby sme tú realitu taká, aká je, ju nevideli jednoducho takto, ale predstavujeme si stále len niečo vo svojich hlavách a prikrašľujeme a nafúkujeme veci a takisto aj o tých našich ako keby cieľoch alebo o tých víziách, ktoré máme, nemáme úplne reálnu predstavu. A zároveň je tu, vytiahla som si 6 tarotových kariet a 2 kartičky s odkazom. Takže v podstate ešte na mieste, v pozícii toho upozornenia mám ešte kartu hviezdy a hovorí mi to o tom, ako keby správ si priestor medzi tými svojimi myšlienkami, že je čas trošku ako keby sa stiahnuť, vycúvať pred tým, než urobíš ten krok a tie tvoje veci, ktoré si len v hlave tak ako keby fantazíruješ, že ty si schopný ich ako keby dať pretaviť do tej reality, pretože táto karta je na pozícii ako karta rady, čiže 3 mince, táto kartička a ona hovorí o tom, že si schopný prísť do svojho cieľa, ale musíš vynaložiť preto nejaké úsilie. A táto karta v tejto pozícii hovorí aj o tom, že ako keby neboj sa požiadať iných ľudí, aby s tebou spolupracovali, alebo jednoducho opýtaj sa o radu iných ľudí, ako to máš urobiť, aby sa ti podarilo naplniť tie tvoje očakávania. Toto mi úplne, tieto karty mi idú do tej pracovnej oblasti a v podstate, aby si s touto kartou
požiadal ľudí, ktorí možno už robia to, čo robíš ty, alebo spojil sa s ľuďmi, ktorí majú nejakú takú rovnakú víziu, ako máš aj ty a ste schopní ako keby dojsť do toho. Zároveň sú tu hneď za 3 mincami aj 4 mince, tiež v pozícii karta rady, a to je o tom, aby si sa nebal na tie tvoje... Toto je takisto, že ešte tam sú proste nejaké strachy, hej? Čiže aj tých 9 mečov nám hovorí o tom, že ešte sme v nejakých strachoch, bojíme sa vykročiť, bojíme sa toho nového, sami si to robíme, sami sa blokujeme na tej myšlienkovej úrovni, ale táto rada, 4 mince, je o tom, aby sme sa ako keby zbavili tých strachov, pretože my tak naozaj máme všetko na to, aby sme dokázali ako keby dať do reality, pretaviť tie naše ciele. Čiže neboj sa, toto je úplne taká karta, že neboj sa použiť to, čo máš. Čiže neboj sa investovať financie, neboj sa jednoducho použiť tvoje peniaze na tie tvoje ciele, pretože ty ich máš a si schopný s nimi disponovať tak, aby to do budúcna proste prinieslo tie svoje plody. Čiže táto karta je úplne o tom. A v podstate tvojou úlohou, aby ty si sa dostal z toho strachu alebo z tých svojich presvedčení a z tých obmedzení, je to, aby si jednoducho pochopil, že sám sa blokuješ a to riešenie už máš na dosah, len ešte tvoja myseľ potrebuje ako keby niečo prepracovať. V tom medzi období, kým ty prídeš v podstate k tým svojim cieľom, je o tom, aby ty si sa, je to aj karta uzmiernenie, je to o tom, aby ty si sa posnažil udržať sa v tej rovnováhe, pretože tu môže byť nejaká z tvojej strany nejaká netrpezlivosť alebo už také pičkavanie, že kedy už príde to, čo chcem a nie som spokojný to, kde som teraz a jednoducho v podstate týmito tvojimi myšlienkami si blokuješ ten príchod. Čiže tuna je o tom, aby sme sa snažili udržať v rovnováhe, ale je to takisto aj o tom, aby si komunikoval, aby si povedal v podstate, že čo je to, čo ty naozaj chceš. Aby si to viacej možno definoval a vyslal do vesmíru, možno to tvoje prianie, aby sa dokázalo ako keby naplniť. A zároveň mám úplne taký z toho pocitu ako keby bojíš sa jednoducho ty možno neveríš až tak úplne, že sa naplní to, čo ty si praješ, alebo to, v čo veríš. A jednoducho teraz je to také, že ako keby si na tom krajičku, že už to chceš vzdať a upúšťať ako keby od toho, za čím si celý čas išiel, ale zároveň mi tu vypadla karta Hold Your Vision, to je odkaz, že jednoducho drž sa tej tvojej vízie, aj keď už pociťuješ nejaké také pocity, že chcem sa vzdať a možno to nepôjde a možno to nevyjde a úplne také, že niečo stagnuje. A toto je tiež aj o tom, tento odkaz v tejto karte, že sa nachádzame aj v nejakej situácii, v ktorej stagnujeme, ale zároveň sa máme držať tej svojej vízie, pretože sme schopní vlastne svojim úsilím a svojou prácou, ktorú do toho vložíme, dosiahnuť a naplniť tie svoje, jednoducho tie svoje vízie alebo tie svoje predsavzatia. Je tu ešte aj z týchto kariet úplne mi ide taká energia, ako keby skús aj trochu prehodnotiť to, čo tú svoju cestu, lebo ty to máš nejakým spôsobom definované a možno to nie je úplne správne, čo chápem z tejto karty, keď sa na to tak spolu pozriem. A jednoducho možno práve preto ti to tu ako keby hovorí, že trochu sa teraz stiahni ešte pred tým, ako ty
dosiahneš a chytíš si tú svoju hviezdu, pretože by si potreboval možno viacej zrovnovážiť tie svoje myšlienky, že ja mám z toho pocit, ako keby jeden deň to bolo také, že úplne sa trápime, že nič mi nevychádza a všetko je úplne zlé a nemá zmysel to, čo robím a nejde to dobrým smerom. A potom príde na ďalší deň taký pocit, že všetko zvládnem, pokonám všetko, idem a jednoducho až taký entuziasmus. A v podstate my stále sa nejakým spôsobom až tak emocionálne kýveme. A to mi z toho ide, že jednoducho drž sa v tej rovnováhe, skús ísť viacej do svojho stredu. A v podstate presne toto je aj tá letná energia, ktorá nás nutí, aby my sme viac boli v tom svojom strede. A ty máš v sebe tú sílu na to, aby ty si išiel za tým svojím. Lenže sám si vytváraš ako keby také tie obmedzenia pred tým príchodom, tým, že raz je tak a raz je tak, že jednoducho príliš sa ako keby kýveš medzi tými tvojimi emóciami. Zároveň ja tu cítim veľmi veľa strachu, lebo aj v tejto kartičke je strach, aj v tejto kartičke je strach na tejto pozícii a dokonca tu máme ešte kartu tuto. To je tiež karta s odkazmi a v tejto karte tiež pociťujem, že niečoho sa bojíme, alebo my možno aj máme v svojej hlave presne nejaký svoj plán alebo naplánované to, ako by sme chceli ísť alebo akou cestou, ale nie sme schopní urobiť ten krok. A ja z tých kariet cítim, v podstate táto karta hovorí o tom, že nepríde nič prevratné do tejto situácie. A môžeme to teraz vidieť v dvoch smeroch. Pretože to, kde sa teraz nachádzaš, ak ostaneš v tejto energii a ty nevykonáš ten čin a budeš sa ďalej v tomto motať, tak nepríde žiadna situácia, ktorá by nejakým spôsobom niečo zmenila. Čiže je to dobrý odkaz? Nie je. Pretože ty ostaneš ako keby v tejto energii. Ale pokiaľ sa ty ako keby budeš riadiť tými radami, ktoré ti tu dáva a skúsiš komunikovať o svojom probléme, požiadať niekoho o spoluprácu, opýtať sa iných ľudí na radu, sledovať, čo robia ľudia, ktorí idú tým smerom, kde chceš ísť ty, a jednoducho budeš vykonávať nejaké kroky, potom napríklad dáš nejaké financie do tej svojej vízie, prehodnotíš tú svoju cestu, ako ideš, tak v tom prípade je to odkaz, že nič nepríde do tej situácie, ako keby nepríde nič, čo by ti zabránilo v tom, aby ty si sa dostal tam, kam sa chceš dostať. Ale vyslovene je tu taký odkaz, že nerezignuj z toho, čo máš v hlave a čo cítiš, že tam máš byť a drž sa tých svojich vízií, pretože je to správne. A nenechaj sa ako keby možno ovplyvniť tými nejakými vonkajšími vecami, keď ti niekto môže rozprávať, že už to nemá zmysel, už sa toho pustí, mal by si robiť toto, alebo mal by si robiť tamto. A ty môžeš až spadať v tých svojich negatívnejších myšlienkách, môžeš spadať do toho pocitu, že a možno majú pravdu tí ľudia, a možno by som mal z toho upustiť, ale absolútne nie. Len prehodnoť, pretože možno takto, ako ty teraz vidíš svoju situáciu, respektíve takto, ako ty momentálne vidíš svoju situáciu, to určite ju nevidíš správne, lebo máš tam nejakú tú ilúziu, ty sa motáš v tých svojich myšlienkach, ty možno teraz cítim, že alebo toto je také obdobie, ktoré ste možno prekonali a už ste mali krôčik za tým, lebo tých 9 mečov je taká ťažká proste trošku energia, v ktorej sa motáme ale zároveň
teba to len tak hádže do toho. Ja nemám z toho pocit, ako keby ty si bol non-stop v tejto energii, že stále, ale máš také ako keby slabšie dni alebo také slabšie chvíľky a vtedy máš taký pocit, že na všetko už sa chcem vykašľať. A neveríš absolútne tej svojej ceste. A práve preto si blokuješ ten príchod, čiže práve preto je tu tá karta uzmiernenia, že proste mierni sa, chill out, že vyčiluj sa a možno presne dopraj si, ja cítim, že možno si aj prepracovaný, alebo je toho na teba veľa, že za niečím si ako keby vyslovene, že išiel a dospel si už do takej tej, že tá cesta ťa ako keby prestala naplňať, pretože presne to ESO pohárov v tejto pozícii mi hovorí o tom, že už nás to možno ani nebaví to, čo robíme. Ale to nie je o tom, že teba prestalo baviť to, čo robíš. Je to o tom, že ty si sa príliš ako keby na malú chvíľu možno strátil na tej svojej ceste. Čiže presne, stiahni sa teraz z toho trošku, z toho okolia, popremýšľaj na tou svojou cestou ďalej, že čo ako, nejak si to vecne naplánuj, požiadaj tých iných ľudí, použij všetky tie financie a prostriedky na to, aby si dosiahol to, čo chceš dosiahnuť, pretože vieš to dosiahnuť, ale zároveň použij, to nemusí byť len karta o tých financiách a prostriedkoch, ale môže byť, že použij aj tie všetky tvoje talenty, alebo všetky tie dary, ktoré máš, alebo jednoducho všetko to, čím disponuješ, čiže to môže byť aj na tej fyzickej úrovni, čo dokážeme ako keby chytiť, ale zároveň aj na tej mentálnej to môže byť, že tým, čo disponujeme v svojej hlave, možno svoje vedomosti, aby si v podstate došiel tam, kde máš dojsť. No a v podstate ak sa prehúpneš už do tej lepšej energii, tak v podstate nič ti nemôže vojsť už do cesty a ak sa budeš držať toho svojho plánu a dáš do tohoto úsilie, pretože toto je tiež karta o tom, že budujeme niečo dlhotrvajúce, to není tak, že ku nám len tak niečo hop-šup príde samo. To absolútne nie, že jednoducho, ale keď sa budeme držať tej svojej vízie a budeme vykonávať tie organizované a vecné kroky, možno aj s tými nejakými druhými ľuďmi, tak dojdeme v podstate tam, kam máme dôjsť. Zároveň to, že vy ste si vybrali ten kamienok tigrieho oka, a ja som povedala na začiatku, že, že ten kamienok nás ako keby zbavuje tej pripútanosti k tým nejakým uchopiteľným veciam, tak mám pocit, že presne aj tých 9 mečov s tým súvisí, že vy nechcete pustiť vy viete, že to, kde momentálne zotrvávate, pre vás nie je správne a bojíte sa urobiť ten krok, pretože vo vás vyvoláva strach nejaký ten čin, ktorý sa po vás chce, aby ste vykonali. A možno je to ten strach len na základe vašich nejakých ako keby minulých skúseností, že už ste možno niekedy urobili v živote nejaké horšie rozhodnutia alebo jednoducho nejaké vaše minulé skúsenosti teraz ovplyvnili a teraz vás v podstate uviedli do toho stavu tej stagnácie a toho, že sa cítite taký zablokovaný. Ale tu ide o to, aby sme v podstate len vytiahli, ako to povedať, aby sme sa z tej minulosti poučili a neopakovali ďalšie chyby, ale nenechali, aby tá minulosť alebo tie nejaké naše strachy nás ohraničovali a jednoducho, aby my sme vedeli ich pokonať a už s tými minulými skúsenosťami a s tými lekciami, ktoré sme pochopili,
a poučili sa z nich, aby sme s týmito vedomosťami vykročili ďalej. Čiže ja tu mám pocit, že vy momentálne, táto kôpka číslo 1, pokonávate svoje strachy vyslovene, alebo pokonávate svoje myšlienky, vy sa dočisťujete z týchto vecí, že prebiehajú u vás už také tie úplne posledné čistky na tej mentálnej úrovni, ale zároveň mám pocit, že vy tu už na niečom pracujete alebo na niečom budete pracovať. Čiže podľa mňa toto vám prinesie tá energia letného slnovratu a nevidím tu inak niečo také, že by niečo o láske alebo o partnerstve alebo také. Toto bolo úplne na tie financie, také veľmi praktické karty. Zároveň tu cítim, že máte veľmi veľkú potrebu vybudovať si niečo, čo vám dá taký pocit bezpečia a stability. No a to je tiež úplne tento kamienok. Takže krásne to spolu ešte aj sedí. Úplne som v šoku a ešte v podstate ešte tu ide o to, aby vy ste celé je to len o tom, aby ste sa vy odblokovali na tej mentálnej úrovni, pretože pokiaľ vy sa budete motať v tých starých veciach, vy sa absolútne nikam neposuniete a jednoducho zostanete v tej energii tej stagnácie. A zároveň je pre vás dôležité, aby ste vykonávali to, čo cítite vo svojom srdci. Vy nechcete robiť niečo už pre niekoho, nechcete robiť niečo, čo vám niekto povie. Vy chcete ísť úplne ako keby takou svojou cestou, ale ako keby ešte úplne tomu neveríte. A to je ten problém, že jednoducho už sa odpútať od toho starého a vkročiť na tú cestu, že v podstate nesie vám to v budúcnosti, v podstate to vaše vysnené a nadobudnete aj ten pocit toho bezpečia, tej stability, že vy si to dokážete sami vybudovať, ale bude to nadlho. A podľa mňa vy na tomto budete cez to leto v podstate pracovať, len nezabúdajte, že aj komunikujte. Ak budete aj nadväzovať tie spolupráce s tými ľuďmi, tak komunikujte o tom, aby ste povedali presne, čo ako si predstavujete. A na tej ceste vy naberiete aj to sebavedomie, aj tú disciplínu a tú vôľu a všetky tieto veci. Takže veľmi je to pekný výklad, len momentálne sa vy držíte v tých nejakých ešte energiách horších, takže dúfam, že nejak vám to pomohlo, niečo ste pochopili, niečo vám zapadlo, niečo som vám objasnila týmto a ak sa s vami tento výklad rezonoval, tak budem veľmi vďačná, ak to napíšete do komentáru. Ak sa vám to páčilo, tak nechajte mi like, čokoľvek. Pozývam vás na môj Instagram, ako som hovorila, v popise videa nájdete všetky informácie, ak máte záujem o súkromné výklady a tak ďalej, čiže s kôpkou číslo 1 sa lúčim a ideme na kôpku číslo 2. Ahojte. Ahojte. Vítam vás, kôpka číslo 2, ktorý ste si vybrali sodalit, tento tmavomodrý kamienok. No a tiež vám poviem, že tento kamienok ste si určite nevybrali náhodne, pretože tento kamienok je o tom, že vy potrebujete vniesť ako keby taký kľud do vášho života. Tento kamienok veľmi dobre pôsobí na našu nervovú sústavu, má ukľudňujúce účinky, takisto nás vedie do nejakej svojej vnútornej rovnováhy, čo mi o tom hovorí aj jedna kartička, ktorá vám tu vyšla. Ďalej tento kamienok je o tom, že vy už máte tú silu ducha a znova to súvisí aj s kartičkou prvou, ktorá mi tu vyšla. Takže veľmi krásne to spolu súvisí a vy tu máte tento výklad taký dosť zaujímavý. Ja tu vidím to, že vy ste tu momentálne v energii 9 palíc
to je táto kartička. A táto kartička mi hovorí o tom, že vy už ste jednoducho vy už ste prešli nejakou cestou, na ktorú môžete byť hrdí, na ktorú môžete keď sa obzriete späť, tak si poviete, že wow, koľko som toho už urobil, dosiahol, ale momentálne ste sa dostali do nejakej takej fázy svojho života, že ako keby vy ste sa trošku zastavili na tej svojej ceste, ale zároveň ja si myslím, že toto celé, čo tu sa vo vašej situácii bude diať, toto leto, vás vedie k tomu, aby ste zrovnovážili veci vo vašom živote, aby vy ste v podstate došli do tej rovnováhy, ako som povedala. O tom mi tu hovorí 6 mincí. A zaujímavé je to, že v predošlej kôpke som mala 6 kariet plus 2 odkazy. A tak som si povedala, že to budem ťahať. Ale pri tejto kôpke mi vyšlo 6 kariet a potom mi vypadla ešte jedna kartička, 7 a 2 odkazy. Čiže ja som sa rozhodla, že vezmem aj tú 7 kartičku a to je presne táto. Čiže hovorí to o tom, že u vás je nutné v podstate tieto veci, čo vám prichádzajú do života, čo sa budú diať, prídu preto, aby mám pocit, že vy ste tu nemali, proste chýbavala vám tu taká rovnováha možno v príjmaní a dávaní, možno v partnerstvách chýbala rovnováha, možno v práci ste robili príliš veľa, ako keby vy tu máte niečoho nadbytok a cítim to takým spôsobom, že takto vám to tu hovorí jednoducho to, že máte právo byť ako keby hrdí na to, čím ste si už prešli, ale jednoducho vy nie ste v svojej nejakej vnútornej rovnováhe a máte dávať pozor, lebo keď pôjdete ako keby týmto spôsobom, ako teraz, môže prísť niečo, nejaká situácia, na ktorej sa buď popálite, alebo jednoducho spravíte nejaké chyby, niečo zblkne. O tom mi hovorí karta 5 palíc, ktorá je v podstate aj v pozícii ako upozornenie. Čiže vyslovene, nech už si to dopasujete na akúkoľvek situáciu vo vašom živote, tak jednoducho tu niečo, aby ste predišli niečomu, čo urobíte zbrklo, alebo nech tu fakt na niečom sa nepopálite a vám sa tu odporúča nepočúvať rady iných ľudí, že v podstate môžete sa opýtať, aký majú názor na to, čo vy vo svojom živote momentálne robíte. O tom hovorí aj tých 7 mečov v pozícii rady a v pozícii rady mám tu takisto aj voz. A je to znova sedmička. Sú tu dve sedmičky, to je veľmi magické, také mystické. Vy ste tu už na nejakej, určite ste už na nejakej vyššej, podľa mňa, duchovnej úrovni, alebo ako by som to povedala, a do vašeho života prichádza niečo veľmi rýchle. Vy sa ako keby rýchlo posuniete dopredu a stanú sa veci, ktoré vás v podstate ako keby zavedú do tej rovnováhy, ale ešte predtým, ako toto tu príde, vy potrebujete, vás tu prídu ešte nejaké veci predtým preskúšať ako keby. Pretože zase tu máme karta posledného súdu v pozícii upozornenia, to je táto kartička. A ona hovorí o tom, že ešte ako keby predtým, ako tebe bude umožnené urobiť ten rýchly krok, ktorý povedie do tej tvojej harmonie a rovnováhy a lebo vy idete už týmto smerom, kde budete jednoducho spokojní vo väčšine oblastiach vášho života, ale ešte predtým, ako vám to bude umožnené,
Čiže v veľmi blízkej podľa mňa budúcnosti prídu veci nejaké ešte niečo z minulosti, čo ste si mysleli, že už je za vami, že už ste to doriešili, ešte niečo vám tu môže vyskočiť, prísť vás ako keby preskúšať, že či ste pochopili alebo odobrali tú lekciu. To môže byť kľudne niečo také, že ozve sa nám náš ex a teraz presne taký vesmír si povie, že či sme pochopili to, čo nám v podstate tá osoba do života priniesla, nejakú tú karmickú skúsenosť, alebo či ešte spadneme naspäť. A v podstate presne o tom to hovorí, aby ste nerobili tie zbrklé veci a aby ste si najprv premysleli, pretože máte tu jednoducho nejaké také sily nad sebou, ktoré môžu hovoriť o tom, že môžete sa na niečom ešte popáliť a aby ste, a je to hneď nad tým, čiže takto mám uložené tie kartičky. Čiže bude to mať súvis s nejakou vecou, ktorá podľa mňa ešte vás príde preskúšať a dokonca táto karta 6 mincí je to v istom zmysle aj kartička takej karmickej skúšky, čiže podľa mňa ešte vám tu niečo môže prísť, ale vy si z toho podľa mňa aj budete trošku robiť ťažkú hlavu, lebo táto kartička 5 mečov mi o tom hovorí, ale podľa mňa vy to dáte a veľmi rýchlo odhalíte, že niečo tu nehraje, pretože zase na pozícii tej rady 7 mečov je o tom, že vám sa zjavia nejaké možno veci, ktoré sú ukryté a radi vám to, aby vy ste veľa o tom komunikovali o danej veci s nejakým človekom. Podľa mňa tu budete mať dočinenia. Ja toto si myslím, že sa jedná ohľadom možno nejakého vzťahu alebo partnerstva skôr. Predošla kôpka to mala tak viacej na prácu, ale kľudne to môže byť tým, že je to všeobecný výklad, tak vy si dopasujte v podstate, že na akú situáciu vo vašom živote by vám to pasovalo. No a máme tu ešte takéto kartičky rady, ktoré mi hovoria o tom, že v podstate táto karta, že priniesť lásku do tejto situácie. Čiže mali by ste v tejto situácii pristupovať v podstate s láskou a konať po správnosti mi tu ide. Aby ste náhodou vy niekomu svojimi možno slovami neublížili, alebo aby ste niečo nevyjadrili tak, ako ste to nemysleli, aby tu nedošlo k nejakému, že niečo budete zatajovať, alebo že poviete si, že nejaké malé neškodné klamstvá, alebo takéto veci. A v podstate toto je to, čo vy by ste nemali robiť. Mali by ste byť úprimní, všetko povedať tak, ako si myslíte, tak, ako cítite a zároveň konať iba podľa seba. Že jednoducho, áno, vypočujte si možno rády tých iných ľudí, ale nedávajte tak na to 100%, ale počúvajte v každom prípade seba v týchto situáciách. Čiže môžu byť okolo vás ľudia, ktorí vám budú nejakým spôsobom radiť, ale to, čo vy si myslíte o tomto celom, alebo to, čo vy cítite, to je jednoducho správne a ak vy toto celé tu napokonáte a pochopíte a nevstúpite znova do tej nejakej karmickej výučby, alebo jak som to povedala, že jednoducho pokonáte ešte tie veci, ktoré tu nám môžu vyskočiť, buď vás ešte zastihnú z vašej minulosti, alebo fakt niečo vás môže také prekvapiť, tak jednoducho, ak vy tým prejdete, ja mám pocit, že aj niečo zvonku tu príde také, vám do života sa niečo zjaví, úplne nečakané, čo vás ako keby extrémnou rýchlosťou tak posunie dopredu už v tej vašej rovnováhe k tým úplne krásnym veciam, ktoré si vy tu zaslúžite. Čiže úplne takýto mám z toho pocit a dávajte si pozor na ten nadbytok, ešte k tomu sa tu vrátim, nadbytok, čo ja viem, nadbytok jedla, nadbytok alkoholu, nadbytok nejakých
veci, ktoré vám môžu škodiť, pretože ešte aj táto karta 5 mečov mi niekedy evokuje tie v podstate nejaké závislosti alebo niečo také. A zároveň ja tu úplne cítim, aby vy ste neupadali do niečoho takého, že si budete teraz v momentálnej situácii robiť ťažkú hlavu z toho, že si vytvoríte v podstate niečo také, že vy budete tak príliš premýšľať nad tou budúcnosťou, že úplne vám ako keby unikne že vám unikne tá prítomnosť, alebo ako by som to povedala, a už budete stále hlavou niekde v budúcnosti. Lebo táto karta je presne o tom, že ako keby nám uniká pomedzi prsty to, kde sme teraz a sme príliš zameraní na to, čo bude. Ale v podstate vy dajte sa tu do takej väčšej pohody, aby ste si užívali tie chvíle, ktoré sa dejú teraz a zároveň vám tu úplne hovorí aj to, že vy buďte ako keby odvážni a niečo presne také, že odvážnym šťastie praje. A dokonca vám tu vypadla aj kartička rady, že vyjdi zo svojej komfortnej zóny. A táto karta tiež hovorí o tom, že urobte nejaký odvážny krok, keď chcete. Jednoducho, že vám praje, celé tieto situácie vám prajú a ak sa budete naozaj možno medzi niečom rozhodovať alebo budete v nejakom menšom pokušení, ktorý tu príde a vy si poviete, že možno toto je pre mňa to bezpečnejšie, možno by ste mali urobiť presný opak a vystúpiť v podstate z tej komfortnej zóny a byť odvážny. Úplne toto je to, čo cítim z toho, aby vy ste boli odvážni a nebali sa urobiť ten taký fakt až riskantný možno krok, pretože to vy tým, keď urobíte niečo také odvážne, ale nie zbrkle, ale premyslené, vykomunikované možno, keď o tej celej veci sa dozviete čo najviac tých informácií a odvážite sa urobiť ten ďalší krok, lebo vy už ste teraz v takej podľa mňa pozícii, že vy možno radíte iným ľuďom alebo vediete iných ľudí, že ako som povedala aj na začiatku, že vy už možno ste na tej vyššej duchovnej úrovni, tak práve to, aby vy ste dokázali vlastne pretaviť tie svoje veci, ktoré máte v hlave do tej reality, potrebujete urobiť odvážne kroky, až také riskantné. A či už je to na prácu, alebo či je to na vzťah, to už si vy dopasujte, alebo možno úplne niečo, ale určite vám prídu nejaké vonkajšie vplyvy, jednoducho ovplyvnia tú vašu cestu a deje sa to práve preto, aby vy ste sa dostali na tú svoju cestičku presne, kde máte byť, ako som aj hovorila v tom úplne úvode, že tá cesta sa nám jednoducho pred nami úplne vyjasňuje a vyjavuje a to, čo sme my nevideli, teraz zbadáme a už to bude len na nás, že či v podstate urobíme ten krok alebo neurobíme a pristupujte do toho s takou jemnosťou, s láskou, že aj keď tu nám možno prídu nejaké také veľmi rýchle, zbrklé turbulencie, tak zachovajte si tú takú vieru, že deje sa to pre moje dobro, že to, čo práve mne prichádza, deje sa to preto, aby ma to ako keby, u vás sa tu deje taký shift, presne taký shifting, že vy za niečím tu na si idete, vy už ste hrdí na to, čo všetko ste dokázali a tak ďalej, vy už si tak veríte, ste v tej svojej sile, ale budú tu nejaké turbulencie, nerobiť si z toho ťažkú hlavu, neupadať do nejakých takých, že preboha, čo sa to tu deje teraz v mojom živote. Musím viackrát presekávať to video, pretože mi tu brechajú psy a ja to tak stále odčítavam z toho celého okolia, že čo sa tu deje. A presne keď prídu tie veci, je to o tom, aby vy ste neupadali do takej až nervózy, presne, ako oni začali proste tak náhle brechať, aby ste neboli z toho taký úplne, že preboha, čo sa tu teraz v mojom živote deje, ale práve naopak, aby ste pristúpili s tou láskou a mali tu takú vieru v to, že vás to vedie na tú správnu cestu a to je možno to, čo ako keby vás ešte tak dostihne, alebo presne, čo ten posledný súd mi hovorí, presne o tom, že
poddajte sa tomu a nechajte sa viesť tam, kde vás to vedie, a ak vy celé toto pochopíte, prečo sa vám tu deje, urobíte naozaj veľmi, veľmi rýchly krok, ale už v tej rovnováhe, že to je čierna a biela, tie koníky mi stále tak hovoria, že proste ideme dopredu za svojou víziou, za svojim cieľom, za tým partnerom, ktorého chceme, ale už poznáme seba veľmi dobre a prijali sme aj tú horšiu, aj tú lepšiu stránku na sebe a jednoducho už všetko sme tu ako keby pokonali a teraz môžeme urobiť ten posledný krok do toho úplného splnenia a zrazu, keď pokonáme tie turbulencie, tak sa obzrieme späť a povieme si, že wow, to bolo potrebné, pretože teraz som tam, kde mám byť, teraz sa cítim dobre tam, kde som, teraz mám partnera, s ktorým som v rovnováhe, s ktorým už nie som v takých vzťahoch, že ja dávam viac, partner menej, alebo opačne, už nie som v takej práci, kde ja vykonávam veľmi, veľmi, veľmi veľa a menej sa mi dostáva späť. Už to nie je tak, že ja dávam do niečoho viac. Proste toto je rovnováha vaša vnútorná vo vašom živote, vaša partnerská. Čiže presne ako som aj povedala, tento kamienok ste si vybrali, aby vám v podstate ukľudnil tú vašu nervovú sústavu. Zároveň vám pomáha pretaviť tie svoje vízie do tej reality. Zároveň nám umožňuje ten kamienok ako keby tak nazrieť do tej svojej hĺbky, aj zlepšovať pamäť a sústrediť sa pred seba, sústrediť sa podľa seba na tú svoju vybranú cestu. A presne to je to, že vy by ste vôbec nemali dávať na nejaké rady druhých ľudí, pretože táto karta voza je v pozícii rady a to je presne o tom, že vy už máte namierené niekde a máte jasnú predstavu, viete, kam kráčate, už len ako keby to pretaviť. Čiže to je to, čo vám sa tu radí. Ja neviem, či vy ste pochopili to čítanie, lebo ja som v tom mala taký trošku menší zmetok, ale keďže je to pre vás, ja nemusím stále chápať tomu, čo mi tu karty hovoria. No ale jednoducho ide o to, že vás to shiftuje na tú správnu cestu, ale ešte predtým vás tu príde niečo preskúšať, čiže ja vám to úplne takto zrekapitulujem. Buďte odvážni, vystúpte zo svojej komfortnej zóny, ak príde niečo zvonku vás preskúšať, nekonajte zbrklo, nerobte si z toho ale zároveň ani ťažkú hlavu, neupadajte do nervozity, skôr v tejto situácii pristupujte s láskou a s tým pochopením, že mám tu vieru v to niečo vyššie nado mnou a viem, že ma to dobre vedie, nič neukrývať, konať podľa správnosti, vyjadrovať svoju pravdu, vyjadrovať, čo nosím vo svojom srdci, robiť správne kroky, čiže nič, vyhnúť sa takým zatutlavačkám a jednoducho takým veciam. A všetko to ma tu vedie do úplného nadšenia a rovnováhy. To je to, kde vy idete a vás v podstate to presne takýmto spôsobom shiftuje. A bude sa to diať rýchlo, podľa mňa. A ešte očakávajte nejaké magic veci z hora, pretože dve sedmičky tu máte a sedmička je vždycky taká magická, niečo mystické, niečo, čo ešte nám úplne nebude jasné, keď to príde, ale budeme sa z toho veľmi tešiť. Úplne taký mám pocit z tohto výkladu. Ešte toľko by som vám k tomu povedala, aby ste si proste stáli za svojimi názormi, aby ste vedeli jednoducho rázne hovoriť to svoje stanovisko. A vy už to tu máte, lebo vy už ste v tej pozícii, že už tým, že som aj povedala, vy už ste možno na tej trošku vyššej úrovni rozvoja, či už duchovného alebo akéhokoľvek pracovného nejakého proste rozvoja. Čiže vy už máte veľmi veľa vecí pochopených, ale aj tak,
aby ste sa nestratili v tých situáciách, ktoré tu môžu počas tohto leta prísť a proste stojte si za svojím, ale všetko s láskou, jemne, po správnosti. Akceptujem, že toto prišlo ma preskúšať, viem, ako mám konať, už som sa poučil z minulosti, viem, prečo sa to celé deje, nerobím si z toho ťažkú hlavu, udržiavam sa fit, nepadám pod nejaké moje závislosti, zlé myšlienky, neprejedám sa, nerobím takéto veci, nepijem a tak zároveň som odvážny, viem, že všetko okolo mňa mi praje, vystupujem zo svojej komfortnej zóny a v konečnom dôsledku som došiel tam, kde mám byť, tam, kde chcem byť a tam, kde sa cítim fajn. Takže kvopka číslo 2, toto je odkaz odo mňa, teda z hora cezo mňa pre vás. Ak s vami tento výklad rezonoval, budem veľmi rada, keď mi napíšete do komentáru. Ak potrebujete súkromný výklad, všetky informácie nájdete v popise tohto videa. Ak sa vám video páčilo, nechajte mi like. Ak sa vám páči všetko to, čo robím na tomto kanále, budem veľmi vďačná za odber. A týmto by som to asi ukončila. Prajem vám krásne leto a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, čaute.